dohodnuté aj na tej základnej to prebehlo v poriadku. Trošku problémami a s koordináciou na pravej strane. Nakoniec sa tá prúdarka ustála aj s výsledným časom 21:18. To je napravo, ak sa nemýlim, 19, to je ten lepší prúd na ľavej strane. 21:16. Výsledný čas pre hasičky Rašného majú ešte samozrejme druhý pokus v dispozícii. O malú chvíľočku Trenčanské Bohuslavice ženy, Poníž Topolecká muži, Babulica vrch ženy, Drboľová dolina ženy, Jablonka muži,